Vedeli ste, že zelenú kartu klientovi v Generali dokážete vygenerovať za menej ako 30 sekúnd? A vedeli ste, že zelenú kartu v Generali dokážete vygenerovať aj klientovi, ktorého PZP nie je vo vašej správe? Ako na to? V prvom rade sa musíme prihlásiť do San Marco portálu. Následne zvolíme dokumenty, tlače, vyberieme dotlač zelenej karty, vyhľadáme si požadovanú poistnú zmluvu podľa niektorej z ponúkaných možností. Ja zvolím v tomto prípade evidenčné číslo vozidla, kliknem na vyhľadať, zvolím tlač a vytlačiť. Zvolím si možnosť, či chcem tlačiť kartu na aktuálne obdobie alebo na nasledujúce obdobie. Ja vyberiem aktuálne obdobie a tiež si zvolím, či chcem tlačiť kartu na čistý papier a hneď ju odovzdať klientovi, alebo požadujem odoslanie karty na trvalú alebo korešpondenčnú adresu, alebo zvolím odoslanie dokumentu na mailovú adresu klienta. Ja zvolím v tomto prípade tlač na čistý papier. Systém mi generuje zelenú kartu, ktorú si stiahnem, skontrolujem údaje a vytlačím klientovi.